Dobrý večer, priatelia. Máme štvrtok, čas nášho technického webinára. Chcem dopredu hneď povedať, že u nás ešte stále prebieha celkom hrozná búrka. Prší, hrmí, blesky. Takže pevne verím, že sieť nám vydrží a nebudú problémy s výpadkami. Čiže ešte raz vitajte na technickom webinári spoločnosti SkyV Capital. Moje meno je František Solár. Mám tu čest vás dnes sprevádzať s týmto webinárom. Tento webinár bude tak trošku špecifický. Budeme hovoriť o viacerých veciach, ale hlavne budeme hovoriť o tom, čo nás čaká ako SkyV Capital v krátkej budúcnosti a trošičku povieme aj o tom, čo sa deje v spoločnosti SkyV ako v takom. Ale kým prejdeme k týmto aktuálnym témam, mám tu ešte aktuálnejšiu tému a predtým, keď sa k nej, k tejto téme dostanem, tak by som vás poprosil, dajte mi spätnú väzbu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Vidím, že aj kolegov z Vietnamu máme pripojených, čo ma veľmi teší. Vitajte, Teo. Takže vyzerá to, že počuť aj vidieť, OK, čiže všetko by malo byť v poriadku. Hneď na úvod by som vás chcel srdečne pozvať na našu konferenciu spoločnosti SkyV Capital. Úha, aké blesky, aj teraz vidím cez roletu. Na konferenciu SkyV Capital pre Českú a Slovenskú republiku, ktorá sa bude konať 14. júla, čiže budúci týždeň v sobotu v Brne v hoteli Continental. Viem, je to naše obľúbené miesto, pohodlné izby, pekné prostredie. O tých veciach, čo sa týka registrácie, nahlásenia sa, máte to napísané v pozvánke. Samozrejme, konferencia je prístupná pre všetkých spolupracovníkov spoločnosti SkyV Capital, pre budúcich spolupracovníkov, pre nadšencov, pre záujemcov, že de facto pre všetkých. Môžem vám povedať, že to bude posledná konferencia pred Ekofestivalom. Vieme, že Ekofest je 4. augusta v Marinej Gorke, ďaleko Minska, Bielorusku. Odznejú veľmi dôležité informácie a osobne si myslím, že tí ľudia, ktorí sa chcú naozaj dozvedieť informácie z prvej ruky, tak nemajú čo váhať. A neviem momentálne slúbiť, či bude možnosť ešte zorganizovať konferenciu medzi Ekofestom a Inotransom. Vieme, že Inotrans bude v septembri, v druhej polovici, 18. až 21. septembra. A aj z toho dôvodu to hovorím, že podarilo sa dohovoriť s pánom Sergejom Sibiriakovom, ktorý príde s najčerstvejšími informáciami ohľadne diania sa, ohľadne výhľadu na druhý polrok v tomto roku. Čiže budete mať možnosť sa dozvedieť informácie hneď z prvej ruky. Samozrejme, bude možnosť otázok odpovedí. A počas otázok odpovedí ešte bude na sieti, a pevne verím, že cez Skype sa nám podarí pripojiť Sergeja Suchodajeva, ďalšieho rejiteľa alebo člena predstavenstva spoločnosti SkyV Capital. Čiže naozaj to bude veľmi silná konferencia s jedným jediným cieľom, aby ste dostali naozaj korektné informácie o momentálnom stave, o momentálnom dianí, ktoré je v spoločnosti a to by iný o tom vedel hovoriť ako ďalší riaditelia spoločnosti SkyV Capital. Program konferencie som vám posielal mailom. Ja ešte tú pozvánku budem samozrejme posielať aj budúci týždeň, aby náhodou niekto nepovedal, že o tom nevedel. Budú aj iné prezentácie, samozrejme, bude
sa hovoriť o kryptoplatforme, bude sa hovoriť o iniciovaní adresných projektov, bude sa hovoriť o dôležitosti momentálne v spoločnosti Skyway Capitalu, úlohe a dôležitosti lídrov, bude sa hovoriť o krokoch, ktoré je potrebné momentálne robiť. Čiže naozaj, a samozrejme budeme odovzdávať aj odznaky na príslušné kvalifikačné stupne, ktoré ste dosiahli v rámci marketingu. Takže naozaj toho bude veľa. Ja sa len bojím, že všetko to, čo máme napísané v programe, že budeme veľmi ťažko naplňať, respektíve dodržovať časový harmonogram, ale myslím si, že s trochou disciplíny to zvládneme. Piatok pred konferenciou, nakoľko tých informácií je momentálne veľmi veľa. Ja som hovoril, že deje sa veľa vecí o niektorých našich klientov a spolupracovníkov. Môžeme informovať, o niektorých veciach môžeme informovať našich spolupracovníkov, ktorí sú na vyšších stupňoch, čiže aj kvôli tomuto usporadúvame v piatok pred konferenciou stretnutie kľúčových členov. To bude stretnutie od pozícií master a vyššie, čiže tí spolupracovníci, ktorí dosiahli v kariérnom stupni pozíciu master, expert, top expert, radi ich privítame v piatok na stretnutí VIP členov. Stretnutie začína o 13. hodine. Na tomto stretnutí tiež bude prítomný aj pán Sibiriakov. Čiže máte rôzne možnosti. Prihláste sa včas, nakoľko, ako to zdôrazňujem, za každý my máme tie svoje povinnosti zahlásiť hotelu včas počty. Čiže poslaním príslušnej čiastky na účet do Tatra banky a prihlásením sa na uvedenú e-mailovú adresu. To je všetko, čo musíte urobiť, aby sme my mali naozaj prehľad, koľko nás tam bude. Na tomto VIP stretnutí samozrejme budeme hovoriť aj o ďalšom postupe spoločnosti Skyway Capital. Budeme hovoriť o fonde. Ozrejmia sa všetky otázky týkajúce sa prechodu na fond. Prečo, za čo, za akým spôsobom. Ozrejmia sa princípy spoločnosti Skyway Capital a ďalšie veci, ktoré sa týkajú ďalšie činnosti, čiže naozaj bude to veľmi obsahovo, veľmi efektívne nabité stretnutie a samozrejme po stretnutí večer tam tiež vznikne priestor na diskusiu aj so mnou, ale hlavne s pánom Sibiriakovom, čiže využite túto možnosť, lebo určite osobne stretnúť pána Sibiriakova do Inotransu už takáto možnosť nebude. Čiže ešte raz dôrazňujem, prihláste sa včas, aby sme my mohli tie počty na, či už na to VIP stretnutie. Sú tam rôzne možnosti, či s noclahom, či bez noclahu, či len na ten prvý deň, ako som hovoril, od pozície master a vyššie na obi dva dni, na druhý deň. Len tak, že tých možností je tam spústu, každý sa môže rozhodnúť, ako sa chce zúčastniť. No poďme teraz k tým veciam, ktoré sa nás bezprostredne týkajú okolo toho diania v spoločnosti Skyway Capital alebo v holdingu. Dnešným dňom máme 29 dní do Ecofestu a 73 dní do Inotransu.
Teraz úvodom by som vám hneď chcel povedať, že pre tých účastníkov ekofestivalu, ktorí sa prihlásia do 25. júla, tak ešte bude možnosť. Uvidíme podľa počtu týdeme. Previe sa na jednom z tých troch trás, ktoré budú hotové ekotechnoparku. Tí, ktorí sa prihlásia po 25. júli, už takúto možnosť mať nebudú. Ja som už dostal mailom niektoré odporúčania, respektíve zoznamy od vedúcich skupín. Ako som hovoril, všetko bude závisieť od toho, že aké množstvo stupeniek sa nám pridelí. Podľa toho budeme potom určovať, kto pôjde ktorú hodinu na aký dopravný systém. Čiže prihlasujte sa, podľa posledných informácií už ten počet prihlásených účastníkov ekofestivalu prekročil prihlásený počet ľudí alebo sympatizantov, spolupracovníkov, ktorí boli v lani, čiže očakávame tam naozaj nával, aby sa náhodou nestalo, že potom hlavná spoločnosť ako holding povie, že už nebude možné sa prihlasovať, čo nepredpokladám, ale podľa toho trendu, ako sa ľudia prihlasujú aj z iných cieľských spoločností, tak tam bude o mnoho viacej ľudí, ako bolo v lani. Vieme, že sa uskutočnili rozhovory s našimi partnermi vo Švajčiarsku, že Sergej Sidiriakov, Alex Suchodajev navštívili San Bernardín kantón na talianských hraniciach. Tento kantón je vzdialený okolo 80 km od Milána. A tým, že sa začali, respektíve pokračujú sa rozhovory s predstaviteľmi tohto kantónu a my pevne veríme, že čelní predstavitelia navštívia aj ekofestival, kde by sa mala podpísať dohoda, zmluva o zapustení prvého adresného projektu. My sme doteraz veľmi, viete, až tak konkrétne sme nehovorili, že kde bude ten prvý adresný projekt, ale podľa všetkého teraz môžeme hovoriť, že prvý adresný projekt bude vo Švajčiarsku aj s podpísaním dohody zmluvy, ktorá bude tak propagačne podpísaná na ekofestivale, nakoľko bude priame vysielanie z toho diania, ktoré sa bude robiť počas tej soboty, kde to vysielané cez internet v anglickom jazyku, v ruskom jazyku, čiže de facto celý svet bude môcť vidieť toto podpísanie a začatie implementácie adresného projektu. Je to veľmi, veľmi významná udalosť pre nás, ako myslím pre našu spoločnosť KfW Kapitál, lebo vieme, že možno niektorí z vás, aj keď nie zo Slovenska alebo Českej republiky, ale mnoho klientov investovalo do spoločnosti už pred 4 rokmi, možno niektorí pred 5 rokmi, že sme spolu doviedli mnoho investorov, samozrejme tým pádom mnoho investícií, vytvorila sa technológia pánom Junickým. Nabralo sa veľmi veľa odborníkov do spoločnosti. Podľa posledných informácií od pána Junického, že tento týždeň mali videorozhovor, tak už 850 ľudí pracuje v holdingu a samozrejme, že je to zodpovednosť voči nám, zodpovednosť voči vám ako investorom, aby sa začali iniciovať tieto adresné projekty. Lebo to, čo stále hovoríme, tá reálna kapitalizácia spoločnosti, reálne vytvorenie zisku spoločnosti a tým pádom možnosť vyplatenia dividendov pre nás, pre
vás, investorov, bude možné len cez adresné projekty. Pokiaľ sa budú iniciovať, pokiaľ sa budú strojiť, stavať adresné projekty, tak aj tá kapitalizácia samozrejme pôjde a tým pádom spoločnosť bude mať zisk a začne vyplácať dividendy. To, čo nás čaká na ekofestivale, či Pajunický urobí vyhlásenie, alebo urobí vyhlásenie po ekofeste, my to teraz nejakým spôsobom nevieme presne povedať. To je v kompetencii pána Junického. Je to v kompetencii, ako sa rozhodne holding. My čakáme, že vyhlásenie bude, lebo sú tieto otázky legitímne, sú tieto otázky časté, kedy bude, vieme, že sme čakali vyhlásenie v máji. Po rôznych rozhovoroch s pánom Junickým nám bol prísľub, že samozrejme bude mať nejaké vyhlásenie na ekofestivale a či také zásadné vyhlásenie bude v septembri, nakoľko samozrejme sa dejú rôzne aktivity ohľadne arabských partnerov. Vieme, že arabskí partneri minulý týždeň navštívili Minsk, že sa robili rokovania, odchádzali tento týždeň utorok z Minska. Kto tam presne bol? O čom sa hovorilo? Na čom sa dohodlo? Aké budú následky vyplývajúce pre nás, pre SKV Kapitál, pre holding? To si vyčlenil pán Junický exkluzivitu a verte nám, že ani my tieto informácie nemáme. To je v zodpovednosti pána Junického, aby nás včas oboznámil s tými vecami, ktoré sa dejú v odvolaní sa na tie veci alebo tie projekty, ktoré sa majú realizovať či už v Saudskej Arábii alebo v Emirátoch. Viete, z jeho strany, na jednej strane si to viem to aj pochopiť, túto opatrnosť, lebo v žiadnom prípade nechce opakovať, aby sa prihodila taká vec napríklad ako v Indii, že keď sa dopredu hovorilo o tých troch projektoch, ktoré sa podpísali a potom išiel na rokovanie s ministrom dopravy Indie a ako náhle zasadli k stolu, tak minister im ukázal čerstvé noviny z toho dňa, kde vyšiel článok o Skyway, vyšiel článok o technológii a kde sa práve nie lichotivo ten novinár alebo ten, kto to napísal, ten článok vyjadroval ohľadne našej spoločnosti. Čiže určite vyjde s informáciami pravý čas. My sa musíme sústrediť na tie veci, ktoré chceme robiť my ako spoločnosť, ako partner holdingu Skyway Kapitál. To sa týka aj tých informácií, ktoré tiež nám neboli všetky zatiaľ vyzradené, čo všetko nás čaká počas ekofestivalu. To, čo nám bolo prezentované, že sa dokončil ten nákladný dopravný systém, že bude dokončený 200 metrov tá digitalizovaná doprava, že tam budú drony predvedené, ktoré nám budú pomáhať pri budovaní technológie v náročných horských podmienkach. Toto všetko vieme, ale toto nie je všetko, čo budeme môcť vidieť na ekofeste. Čiže ja som osobne, vám hovorím, že tiež som na to veľmi zvedavý. No a toto je, my sme hovorili aj v Lani po ekofeste, že nastáva nová etapa pre rozvitie spoločnosti.
Teraz tiež viete, že pred 2 rokmi na Inotranse sa predstavil Unibike Unibus. Tento rok na Inotranse v Berlíne predstavíme 6-miestný Uniliot, ktorý podľa tých skúšok, ktoré sa robili, tých, by som povedal, animácií cez počítače, Pajunický prehlásil, že tento Uniliot, ktorý bude vystavený na Inotranse 2018, nie že dosiahne rýchlosť 500 km za hodinu, ale má možnosť dosiahnuť rýchlosť až 600 km za hodinu. Samozrejme, tie aktivity sa týkajú aj toho, že keď sa privezie ten Uniliot z Inotransu späť a bude namontovaný, samozrejme, v ekotechnopárku, kde sa budú robiť prvotné skúšky, samozrejme nie rýchlostné, ale prvotné technické, technologické, IT skúšky, či ten systém naozaj funguje a tak ďalej. Vznikla otázka, kde postaviť 21-kilometrovú trasu, nakoľko na odskúšanie tej pôvodnej rýchlosti 500 km za hodinu je potrebné minimálne 21 kilometrov, lebo viete, že tam je nejaký nábehový efekt, potom brzdiací efekt a tak ďalej. A vieme aj to, že boli naťahovačky s vládou Bieloruska, že sa kompetentní vyhovárali, že sú tam vzácne dreviny a tak ďalej, nejaké vykopávky. Ako náhle sa dozvedeli, že Arabi prijavili záujem proste ísť do tohto projektu a vybudovať tam vysokorýchlostný systém v rámci centra Skyway. Nie je teraz dôležité, v ktorom meste, tak nejakým spôsobom začali byť nejakí povolní tí predstavitelia a ponúkli tú možnosť dobudovať v Bielorusku týchto 21 kilometrov na tú vysokorýchlostnú dopravu a tým pádom možnosť aj odskúšať ten Uniliot priamo v našom ekotechnoparku. No, všetko na rozhodnutí pána Junického, ale samozrejme logiku má to, že pokiaľ by sa tento vysokorýchlostný dopravný systém mal budovať v arabských štátoch, arabských krajinách, tak logika hovorí, že by sa mal aj tam odskúšať, že by sa tá certifikácia mala urobiť tam, v tých klimatických podmienkach, kde sú cez deň vysoké teploty, v noci sú veľmi nízke teploty, kde môžeme očakávať piesočné búrky, kde môžeme očakávať proste vysoké teploty a tak ďalej. A samozrejme, všetko to závisí od tých zdrojov, ktoré holding bude mať k dispozícii. Ale všetko to, čo teraz hovorím, hovorím to naozaj z toho dôvodu, aby ste si vy nemysleli, že nechceme informovať. Že my niekde tie informácie schovávame vo vrecku, nechávame si pre seba. Hovoríme to čestne, čo môžeme hovoriť a hovoríme to, čo nám bolo povedané od pána Junického. Možno vieme ešte nejaké informácie, ktoré momentálne nie je možné publikovať. A to je z dôvodu toho, že samozrejme Pajunický si vyhradil právo, ako som už hovoril, na to, kedy, čo a ako informovať. Samozrejme tým, že nabieháme na ekofestival, že je pred nami Inotrans, tým pádom začína nový rok pre Skyway, nová éra. Viete, ono je, my už teraz momentálne vieme, že naša prvotná úloha spoločnosti Skyway Capital bude transformovať sa na celosvetový fond investičný s príslušnými právami a povinnosťami, aby sme jednak mohli zabezpečiť
celosvetovo príliv investícií, aby sme mohli iniciovať adresné projekty. Lebo keď sa urobila prezentácia kryptoplatformy pre arabských partnerov, tak oni povedali, že oni majú predstavu zviazať túto našu technológiu s inými zdrojmi, energetickými zdrojmi, napríklad slnečnou energiou, solárnou energiou a podobnými technológiami. A viete, urobiť takú platformu, aby tá platforma obsahovala aj tieto veci, je to jednak finančne veľmi náročné. To my ako Skyway Capital vyfinancovať nevieme. A je to náročné z hľadiska odborníkov, ITčkárov. Čiže momentálne situácia vyzerá tak, že arabskí partneri s hlavnou spoločnosťou, s holdingom, pripravia jednu variantu kryptoplatformy, cez ktorú sa budú robiť projekty v arabskom svete. A my pripravíme našu jednoduchšiu verziu, ktorá nebude samozrejme spojená s týmito inými zdrojmi, ale ktorá umožní iniciáciu adresných projektov, ktorá umožní tokenizáciu adresných projektov veľmi jednoduchým spôsobom. A na toto potrebujeme samozrejme aj schválenie tejto činnosti, tejto platformy, myslím, tohto fondu investičné aj príslušnými orgánmi FMA v Európe, ktorí dávajú povolenie na takúto činnosť v rámci nielen Európy, ale celého sveta. My teraz robíme všetko preto, aby sme pripravili dokumenty, aby sme tejto inštitúcii FMA mohli doručiť našu žiadosť, príslušné dokumenty. Aj dnes napríklad sme mali poradu s lichtenštejskými právnikmi, nakoľko Lichtenštejsko ako krajina so svojou legislatívou a spolu so Švajčiarskom sú prichystané legislatívne aj predpismi svojimi, sú najbližšie k tomu, čo my chceme robiť v blízkej budúcnosti, čiže rozmiestňovanie tokenov cez adresné projekty a tak dať možnosť účasti investorom v týchto adresných projektoch. Samozrejme, to bude vyžadovať nejaký čas. Tí právnici nám hovorili, že zhruba jeden mesiac, 1,5 mesiaca, možno 2 mesiace bude trvať to, kým dostaneme to povolenie. No a samozrejme, ešte predtým my musíme iniciovať a robíme všetko preto, pripravujeme túto vec, musíme iniciovať dohovor alebo zmluvu, ja by som to skôr nazval dohovor s holdingom, s pánom Junickým, aby sme my mali právo tieto adresné projekty iniciovať a po vzájomnom dohovore sme sa dohodli, že budúci týždeň utorok sa uskutoční stretnutie, osobné stretnutie s pánom Junickým v Minsku. Takže po tomto stretnutí samozrejme vás budem potom informovať. Toto by bol taký základný kameň, aby sme my všetko v čo najkratšej dobe mohli dať do poriadku ohľadne fondu. Samozrejme potom sa budú robiť, tak by som povedal, soft mluvy s investormi, aby to bolo v rámci tej legislatívy, v rámci tých predpisov, v rámci tých zákonitostí, ktoré umožňujú oficiálne robiť túto činnosť cez investície do tokenov a potom postupne tieto tokeny rozmiestňovať na základe iniciácie adresných projektov. Čiže samozrejme z tohto ohľadu je to veľmi dôležité aj z toho hľadiska, že prvá technológia, ktorá bude využitá v týchto našich adresných projektoch,
To bude tá ľahká technológia. Nikde v Európe si myslí momentálne, nie je otázka o tom, že by bol záujem o vysokorýchlostnú dopravu. Všetky tí záujemcovia, ktorými sa rokovalo, majú záujem o ľahké dopravné systémy. Či už pre prevoz cestujúcich, alebo pre prevoz nákladu. Možno časom aj ten 6-miestný Unilliot, lebo viete, je veľa otázok, prečo nie 100-miestný. No, zoberme si to z toho hľadiska využiteľnosti, šetrnosti, efektívnosti, úspornosti, že my z toho hľadiska z masového hľadiska nechceme konkurovať železnici, nechceme konkurovať autobusovej preprave, električkovej preprave a tak ďalej. My chceme konkurovať automobilom, aby množstvo aut sa znížilo. A pokiaľ hovoríme o komfortnosti dopravy, pokiaľ hovoríme o prístupnosti pre masu ľudí, pre veľkú masu ľudí, pokiaľ hovoríme o bezpečnosti, pokiaľ hovoríme o environmentálnosti, prístupe k životnému prostrediu a tak ďalej, tak samozrejme v tom prvom kroku sa spoločnosti ponúka možnosť využiť najprv tento 6-miestný Unilliot. Samozrejme spolu, ako som hovoril, s týmito ľahkými dopravnými systémami, ako Unibike, Unibus, trebárs ten 14-miestný Unibike, dvoj až 4-miestný, lebo ľudia to budú považovať ako za rodinné cestovanie, ako náhradu za automobil. Ani Ford nemal predstavu, že čo spôsobí tým, že auta sa začnú vyrábať masovo. Vidím, aký to má vplyv na životné prostredie. A práve našim cieľom je, ako sa hovorilo o projekte napríklad v Bratislave, že našim cieľom je znížiť množstvo aut, ktoré chodia do mesta. Našim cieľom je znížiť množstvo aut, ktoré sa premiestňujú medzi dvomi mestami. A tam stačí tá rýchlosť 150 km za hodinu. Pri väčších vzdialenostiach, samozrejme, tam bude možnosť využiť ten vysokorýchlostný dopravný systém, ten Unilliot. Takže ten rodinný variant cestovania sa momentálne preferuje taký autonómny. Viete, nemám presné informácie, ale nejaký veľký boom neurobila ani tá zdieľaná doprava. Ja viem, že sú objavujú inzeráty, že idem do Žiliny, kto sa chce so mnou zjesť. No ľudia nie sú v komforte, keď sa majú s nejakým cudzým človekom prevážať 2-3 hodiny alebo viacej hodín. Čiže z tohto dôvodu je pre nás dôležité, aby prvý adresný projekt v tom Švajčiarsku bol iniciovaný našou spoločnosťou. Či dovtedy stihneme ten fond, ale v každom prípade je pre nás veľmi dôležité jednak, aby Skyway Capital ako partner, ako zákazník pre pána Lidického. Lebo ako som hovoril, je veľmi dôležité pre kapitalizáciu, aby sa tá technológia predávala. To, čo sme slúbili, to, čo pán Lidický slúbil investorom, vyplatenie dividend, ako som už spomínal v úvode, to sa môže udiať len cez adresné projekty. A my chceme byť tým partnerom, my chceme byť tým zákazníkom pre pána Vinického, pre holding, ktorý zabezpečí odkúpenie technológie, výstavbu adresných projektov a tým pádom nabehne kapitalizácia a o nejaký čas aj samozrejme, zisk a vyplatenie prvých dividend. Inú cestu my proste nemáme. Skyway a Transnet, to je spoločná cesta, ideálny systém dopravy na prevoz ľudí a nákladov. Samozrejme, tento cieľ sa sleduje aj v tom St. Bernardine, v tomto kantone, lebo áno, hovorí sa tam o projekte, ktorý bude mať 2,5
kilometra, ako prvá lastovička. Už sa s partnermi diskutovalo možné predĺženie na 5 kilometrov. Už sa diskutovalo aj možné predĺženie do Milána. Vieme, že Miláno je 80 kilometrov. Čo my teraz musíme urobiť? Veľmi rýchlo iniciovať, veľmi rýchlo zostrojiť prvý adresný projekt. Ak bude potrebné pre Európu robiť certifikáciu alebo minimálne vyhlásenie zhody, to je ešte v štádiu skúmania. A na základe lichtenštejnských zákonov, ktoré sú pripravené na to, napríklad tí právnici, s ktorými sme sa dneska hovorili, dneska sme s nimi diskutovali, určili sme presne kroky, ktoré bude treba urobiť pred registráciou, pred tým, ako tejto organizácie dáme našu žiadosť, dáme potrebné dokumenty na schválenie, aby oni vydali súhlas de facto de jure s našou činnosťou, aby bola legálna, aby bolo všetko v poriadku. Hovorili, že je to aj z toho hľadiska veľmi dôležité, že v Lichtenštejnsku sa otvorila banka, ja neviem, či momentálne je to jediná banka, ktorá prijíma investície klientov aj v coinoch, čiže bitcoinoch a ďalších coinoch, aj vo fiat peniazoch. Aby sme potom v krátkej budúcnosti nemuseli riešiť problém, no áno, je tu veľká komunita ľudí z kryptoplatforiem, ako oni budú investovať. Oni nebudú chcieť cez fiat peniaze robiť investície, ale cez coiny. To už je jedno, cez aké. A potom tu bude skupina ľudí, ktorí budú chcieť investovať fiat. Čiže tie bežné peniaze do projektov. Čiže aby sme to aj týmto spôsobom vedeli vyriešiť, tak je pre nás veľmi výhodné tieto veci iniciovať, urobiť, samozrejme dotiahnuť to do konca, mať súhlas od holdingu, že túto činnosť, respektíve iniciovať adresné projekty môžeme robiť. Ja vám poviem, že momentálne asi 5 projektov, kde sa ľudia len obrátili na mňa, či už investori, či už proste ľudia, ktorí dokážu robiť rozhodnutie, čiže štátnej inštitúcii, a to nie len v Európe, z Južnej Ameriky, z Afriky, kde čakám, aby sa toto urobilo, aby sa mohlo s nimi dohovoriť na stretnutí, lebo už pre týchto partnerov alebo pre týchto našich budúcich zákazníkov budeme my partnermi. Spoločnosť KV Kapitál ako fond, ktorý budeme rokovať o podmienkách, a potom my zadáme holdingu, respektíve GTI, no povedzte nám, za koľko nám viete vyrobiť technológiu, za tie peniaze my tú technológiu odkúpime a budeme budovať adresné projekty s tým, že výnos týchto adresných projektov pôjde tým ľuďom, tým organizáciám, tým skupinám, ktoré investovali. Či už cez rozmiestnenie tokenov, lebo samozrejme nie každý projekt bude iniciovaný cez kryptoplatformu, cez burzu tokenov, cez rozmiestnenie tokenov. Budú aj projekty, ktoré sa budú financovať priamo, napríklad, kde sa nájde nejaká finančná skupina, ktorá je ochotná vyfinancovať ten projekt. Ale nám, samozrejme, z hľadiska ziskov pre našich klientov, z hľadiska vyplácania potom postupných dividend z prevádzky, bude výhodné iniciovať adresné projekty na základe tokenizácie. A či už proste vznikne dohovor s arabskými partnermi, že oni založia svoj blockchain, aby obsiahli aj tie druhé projekty z hľadiska iných energetík, ako som hovoril, snežná energetika, solárna energia a tak ďalej, tak to už bude ich vzťah na nejakom určite zmluvnom základe založený s holdingom. Nás interesuje momentálne to, aby sme my mali tento vzťah s holdingom vyjasnený a aby sa čím skorej začala našou činnosťou, začali iniciovať adresné projekty. Samozrejme, že celý tento systém, celé toto dianie, to je
ten obrovský kolektívny projekt. A ja si nemyslím, že by sme mali ostať nejak momentálne stranou a čakať, čo sa udeje s arabskými partnermi. Koniec koncov tie informácie budú, ale samozrejme, ako som hovoril, kapitalizácia nastane, až keď sa začnú budovať adresné projekty, z nich vznikne samozrejme nejaký ten zisk a vieme, že podľa kolektívnej zmluvy 20% zo zisku ide na vyplatenie dividend investorom, ktorí do tých adresných projektov, respektíve, ktorí investovali do technológie spoločnosti Skyway a myslím si, že to bude podobne aj cez tie adresné projekty. Preto možno aj to trošku to informačné vákuum, možno ktoré nastalo, my sme si tiež museli vyjasniť našu pozíciu s pánom Junickým. Momentálne sme v takej situácii, že my zodpovedáme za to, čo sa udeje v rámci spoločnosti Skyway Capital a samozrejme pán Junický bude informovať o tých veciach, ktoré sa udejú v rámci holdingu. On si to takto prial, on si vyhradil toto právo. Samozrejme, takisto ako doteraz sa budú vyhotovovať videozáznamy, budú sa robiť videá, záznamy z vyhlásení, ktoré bude robiť holding, my budeme robiť svoju robotu, my budeme rozvíjať našu činnosť ohľad iniciácie adresných projektov. Že mali aj a vieme, že pán Sinkovič, ktorý je veľký odborník na vývoj našej technológie, viacerí z vás mali možnosť ho stretnúť v závode, že on je nadšený za túto digitalizáciu dopravy, že sa nakúpili čipy a tak ďalej. Čiže našou úlohou, ako som hovoril, bude zadávať iniciáciu adresných projektov, zadávať zákazky, lebo to, čo aj pán Junický od začiatku hovorí, že áno, investície sú potrebné, konec koncov od výšky investícií bude závisieť aj to, či tá vysokorýchlostná doprava sa vybuduje aj v Bielorusku, aj niektorej z arabských krajín. Pokiaľ bude dostatok investícií, tak nevidím dôvod, aby sa to nevybudovalo, ale každý z nás si musí byť vedomý, a to si uvedomuje aj pán Junický, že našou pomocou sa urobila táto technológia, našou pomocou sa vybudoval ekotechnopark, s našou pomocou sa urobila certifikácia, s našou pomocou bude iniciácia adresných projektov. Čiže kľudne my môžeme povedať, že tá technológia patrí aj nám. A samozrejme to, čo sa zdôrazňovalo, že zisk a dividendy budú vtedy, keď sa to bude skutočne realizovať. Čiže my sme si zobrali tú zodpovednosť na seba. Som hovoril, že budúci týždeň budem musieť zrušiť niektoré moje aktivity, niektoré moje dohovory. Napríklad určite nebudem môcť ísť do Maďarska na stretnutie s maďarskými investormi, nakoľko už pondelok odlietam do Minska, vrátim sa až v stredu, potom štvrtok samozrejme už príprava na stretnutie v Brne na konferenciu. Ešte budem musieť ísť vyhnúť pána Sergeja Sibiriakova vo štvrtok z letiska, ale toto považujeme za prioritu, aby sme toto urobili, aby sme samozrejme kľudne spali, aby sme po týchto dohovoroch s Kurdným Svedovým mohli dohodnúť. Áno, sme partnermi, sme zákazníkmi holdingu pána Junického a v tomto sa na nás môže spoľahnúť, že tá technológia, že tie adresné projekty budú iniciované, bude sa stavať a tým pádom budeme prinášať jednak zisky pre
pre holding a tým pádom následne vyplácanie aj dividend. Čiže osobne si myslím, že veľmi dôležité aj z vašej strany bude účasť na Ekofeste. Určite tam nejaké vyhlásenie pána Vinického bude. Veľmi dôležité je účasť samozrejme na konferencii spoločnosti Skyway Capital, ktorá bude následný deň v nedeľu v Minsku. Bude tam čas na rozhovory, stretnete tam určite zaujímavých ľudí, no a ja osobne tiež som zvedavý na tie prekvapenia, ktoré nám ešte neboli zverejnené. Totiž ešte jeden moment by som chcel zdôrazniť. Ja som spomínal po návrate z Várny, že sme mali veľmi vážne jednanie s predstaviteľmi Burgasu, že sme mali rozhovor s primátorom. My sme minulý týždeň dostali od nich odpoveď a v tom dopise, ktoré poslali spoločnosti, odznel enormný záujem o našu technológiu. Čiže, a to nie len Burgase, ale oni rozmýšľajú, že prepojiť túto technológiu až na zlaté piesky. To znamená, že vidia v tom fantáziu. No a zase našou povinnosťou je proste korektne ich informovať, že áno, sme pripravení ako ich partneri v prvom rade nejakou predzmluvou garantovať a urobiť ten prvý krok, aby tam vznikol naozaj prvý adresný projekt v Bulharsku. A myslím si, že naštartovaním tohto prvého adresného projektu na základe potom môjho jednania s bývalým ministrom dopravy a jednania v parlamente v Bulharsku ďalšie projekty sa budú následne iniciovať. A toto bude všetko v našej kompetencii. Toto bude všetko naša zodpovednosť. Preto sa robia aj tie školenia, preto sa robia aj tréningy, aby sme vybrali z tej masy ľudí, ktorí sa týchto školenia tréningov zúčastňujú, aby sa tam vytvorila nejaká skupinka manažerov pripravených na rokovanie, pripravených na tie kroky, ktoré a tie aktivity, ktoré bude potrebné urobiť. Samozrejme, medzi tie aktivity patria budovanie nových závodov. My to môžeme urobiť tiež cez tokenizáciu. A nielen v Európe. Ja mám momentálne veľký záujem aj z niektorých afrických krajín, kde sa obracajú na nás partneri a žiadajú o stretnutie. Máme partnerov, ktorí sa obracajú na nás z Chile, z Uruguaya, z Argentíny. Máme partnerov, ktorí ťažia lítiovú soľ, ktorí by boli ochotní proste zobrať spoločnosť ako za spoločník, alebo viete, že kto bude mať v budúcnosti v rukách lítium pre novodobé špeciálne akumulátory, ten bude mať veľké možnosti v dopravných systémoch pre budúcnosť. A my si nechceme nechať újsť tieto možnosti. Toto sú tie veci, ktoré nás čakajú a tej práce bude naozaj veľmi veľa. To, čo vám môžem povedať ohľadne našej kryptoplatformy, ja som už hovoril aj na minulom webinári, že tá kryptoplatforma je hotová. Ten mechanizmus tokenizácie a ten simulátor toho celého je hotový, čiže nie je to hotové, ako som hovoril, pre tie dodatočné veci, ktoré by chceli arabskí partneri robiť ohľadne tých ďalších možností, ďalších technológií, ďalších energií, solárna energia, tepelná energia, slnečná energia, čo ja viem, čo všetko tam oni spomínali, keď rokovali s pánom Vinickým. Ale pre tú vec, pre tú technológiu, pre iniciovanie adresných projektov, ktoré my chceme hovoriť, je to plne funkčné. Samozrejme, tam v krátkej dobe bude možnosť aj ísť do tej platformy, poprezerať si to, preskúšať a tak ďalej. Tak ako sme hovorili, že budeme iniciovať
tréning alebo školenie z tejto platformy. Hovoril som aj to, že sa pripravila tá možnosť, napríklad aplikácia pre smart mobily, kde ľudia hoci kde na svete budú môcť sledovať, v akom stave, v akom štádiu sa nachádza tentorý adresný projekt, koľko bolo preinvestované, ako tá výstavba ide, koľko pilierov už bolo postavených, koľko napríklad tej trate tých strunových kolejníc bolo postavených. Čiže toto online všetko sa bude môcť sledovať. Je to momentálne v 2D verzia. Chceme, aby v septembri to bola 3D verzia. A samozrejme, to nám pomôže táto aplikácia napríklad aj pri rozhovoroch s činiteľmi rôznymi, ja neviem, politikmi, investičnými skupinami, kde podľa zadaných prvotných informácií budeme vedieť, hoci kto z nás bude vedieť zostrojiť takýto adresný projekt. Napríklad budem chcieť ukázať niektorému, ja neviem, ministrovi, že ako by vyzeral projekt, ktorý je dlhý 5 kilometrov z bodu A do bodu B a koľko to bude stáť, aká technológia sa využije, aká konštrukcia sa využije, koľko unibajkov, unibusov alebo unilotov tam bude potrebných, ako sa budú javiť stanice, prestupové nástupištia a tak ďalej a tak ďalej. Všetko to bude môcť pred ním urobiť, zostaviť ten projekt na tých 5 kilometrov a ten systém mi vyhodí presne investíciu, návratnosť, z ktorých materiálov, z ktorých konštrukcií bude treba koľko použiť a tak ďalej, bude mu to môcť ukázať. Čiže to bude veľmi efektívny nástroj na jednak sledovanie tých adresných projektov, čiže budeme môcť ukázať, pozrite sa, tu sa tieto 2, 3, 4, 10 projektov buduje v takomto sústave, už tento projekt beží, už sa využíva a tieto ďalšie sa ešte budujú a takto by mohol vyzerať ten váš projekt, o ktorom teraz diskutujeme. Tá aplikácia bude bezplatná, bude to v tom Google Shop alebo v tých aplikáciách, ktoré momentálne existujú. Čiže to sú veci, ktoré naozaj chystáme do budúcnosti. Ešte by som jednu vec možno na záver hovoril, že robíme na technológii, robíme na systéme, ktorý ešte nikto nikdy vo svete nezostavil. Možno, že nie je to také razantné, ale naozaj musíme zvážiť každý jeden krok, lebo čím ďalej, tým viac sa objavujú také brzdiace efekty konkurencie. Čím ďalej, tým viac sa objavujú, a ja si s istotou trúfnem povedať, že platené inzercie alebo platené komentáre, platené videá, platené hodnotenia rôznych superexpertov na kryptoplatformu, superexpertov na crowd investment, superexpertov na MLM, ktorí začínajú kritizovať, ktorí začínajú ohovárať, ktorí začínajú uverejňovať rôzne negatívne správy. Verte mi jednu vec. Nikto nevie povedať, ako tá situácia bude o 3 mesiace. Že kedy budú stáť podiely alebo už akcie spoločnosti 3 doláre, 5 dolárov. Nikto to momentálne nevie povedať. A pokiaľ sú nejaké informácie inej spoločnosti, že vtedy bude nejaké vyhlásenie toho a toho pána, ja to považujem za zbytočnú hystériu a zbytočný taký nátlak, aby teraz ľudia šaleli, lebo o 3 týždne, možno o mesiac, nebude možnosť robiť investície. Pokiaľ aj ten crowd investment raz skončí. Osobne si myslím, že v tomto roku, že ktorý mesiac, zase nie je to oficiálna informácia. Nie, aby zajtra na Facebooku sa objavil, že Solar povedal, že o mesiac skončí crowd investment.
Čo vôbec nie je pravda. Ale v dohľadnom čase áno. A teraz je otázka, čo ďalej? No tí ľudia, ktorí nevedia, čo ďalej, tak šíria rôzne správy. Teraz, lebo nikdy ináč. A stále hovorím, využite tie možnosti, ktoré nám dáva teraz crowdfunding, crowdfinancing. Aby ste sa v budúcnosti mohli prispôsobiť hocijakej situácii, ktorá nastane. Ja neviem. A myslím si, že nikto z riaditeľov Skyway Capitalu, možno ani pán Junický, dodnes nevie, aká situácia môže v budúcnosti nastať. Využite túto možnosť, ale nie preto, že tu niekto hovorí, že o mesiac podiely spoločnosti budú stáť 3 doláre alebo 5 doláre. Zoberte do ruky váš sedliacký rozum. A rozmyslite, alebo prežujte tú informáciu, alebo tú skutočnosť. Že v blízkej budúcnosti tá možnosť dostať sa k podielom spoločnosti a byť spolumajiteľom technológie za chvíľu, no, v blízkej budúcnosti skončí. Čo budete robiť, keď sa urobí IPO, keď sa pôjde na burzu, keď nebudete mať dostatok už vtedy obchodovateľných akcií? Lebo na burze už potom nemáme nič garantované. To je to riziko, ktoré podstupujeme. Aj táto naša kryptoplatforma, to je tiež rizikový kapitál, to je tiež rizikový projekt. My tiež budeme musieť odhadnúť, ktoré projekty majú ísť cez kryptoplatformu, ktoré projekty majú ísť cez rozmiestnenie tokenov. Lebo keď otvoríme niektorý projekt, o ktorý nebude záujem, lebo tí potenciálni investori budú vidieť z popisu projektu, koľko ten projekt stojí, koľko bude trvať výstavba, aká je návratnosť, aká je výnosnosť, aká bude, aká sa predpokladá výnosnosť. Pokiaľ to zle odhadneme, tak ten projekt nikdy nebude ukončený z hľadiska rozmiestnenia tokenu, lebo sa nenaplní to množstvo prostriedkov, ktoré je potrebné na realizáciu projektu. A potom sa peniaze vrátia investorom. Čo iné sa môže urobiť? Čiže tá zodpovednosť je na nás. A zodpovednosť voči vašej rodine a zodpovednosť vás voči sebe, aký postoj zaujmete, je len na vás. Ale ešte zopakujem, nie z hľadiska všelijakých správ, že teraz to už končí a nebude nikdy možnosť. Áno, raz to skončí, ale nie ešte budúci týždeň. Preto my hľadáme tú možnosť a vieme, že keď naplníme 15. etapu, tak crowdfinancing bude uzavretý, čiže do hlavnej technológie, do hlavnej spoločnosti sa nebude môcť investovať. Potom sú dve možnosti. Jedna možnosť je to, že pokiaľ sa nič neudeje, tak budeme čakať na dividendy. Druhá možnosť, vytvoriť systém, aby sme mohli s našimi sieťami pokračovať. A to sú práve iniciácie adresných projektov. Keď tá druhá strana rozmýšľa ináč, to je ich problém. Ale prosím vás, neposielajte mi maily, že teraz čo bude a ako bude, lebo tam ten niekto povedal, že to sa má udiať. Ešte raz hovorím, nikto nevie momentálne, ako tá situácia sa bude vyvíjať a už vôbec nie o hodnote podielov o mesiac či o dva mesiace. Nechajme tie rozhodovacie právomoci na človeka, ktorý zobrá na seba zodpovednosť a ktorý je garantom celého toho hlavného projektu a celosvetového projektu rozvoja technológie Skyway Capital. Neberme mu
jeho slova úst, alebo nevkladajme do jeho úst slova, ktoré zatiaľ neodzneli. Keď to on sám povie a oboznámi nás tým, tak potom to bude iná pesnička. Čiže toľko to som vám chcel dneska povedať, pokiaľ by boli nejaké otázky, tak ich vám rád zodpoviem. Pôjde časť zisku z adresných projektov, ktoré bude iniciovať Skyway Capital, následný fond také na do kapitalizácie a vyplácení dividend u akcií. Pozrite sa, dobrá otázka ináč. Od začiatku hovoríme, že investície do hlavnej spoločnosti, a tam patrí aj Euroasia Rail Skyway System 2 alebo Euroasia Rail Skyway System, je jedna vec a platforma, kryptoplatforma je druhá vec. Keď celkovo hovoríme, že kedy začne stúpať hodnota spoločnosti Skyway ako takej holdingu. A cena holdingu bude stúpať, keď sa začnú budovať adresné projekty. A keď holding, pár unický, predá technológiu pre niektorý adresný projekt, to jedno kde, či v Ázii, v arabských krajinách, v Európe, v Južnej Amerike. Tým pádom holding získá nejaký objem peňazí, ten objem sa očistí, vykalkuluje sa zisk, vznikne zisk a z toho zisku 25% pôjde na dividendy. Preto som hovoril, že my chceme pôsobiť ako partneri, ako zákazníci pre holding, pre pána Junického. A to, čo sa bude diať v adresných projektoch pre investorov, ktorí budú investovať, či už cez tie tokeny, alebo priamo, podľa výšky investície budú dostávať percentuálne z výnosov dividendy alebo zisk. To znamená, že každý, obrazne hovorím, každý cestovný lístok bude rozdelený na x políčok a tam percentuálne toto ide investorom, toto ide tam, toto ide tam, toto ide tam, toto ide tam, toto ide tam. Čiže áno, celkovo výstavba, reálna výstavba adresných projektov bude mať vplyv na kapitalizáciu, na zvyšovanie hodnoty spoločnosti a tým pádom na nárast hodnoty akcií na burze, ale priamo tie investície do adresného projektu z toho budú mať výhody tí, ktorí tie investície urobili. Rozumieme sa? Každý jeden adresný projekt bude špecifický. Tu je len otázka dohovoru, akým spôsobom sa tie adresné projekty budú rozvíjať. Možno bude niekde adresný projekt, ktorý vyfinancuje niektorá vláda. Potom výhody, zisk z prevádzky adresného projektu, z prevádzky technológie, bude mať vláda. Keď sa vyfinancuje adresný projekt cez tokeny, to znamená, že tam, totiž tam môže byť investor aj napríklad mestské predstavenstvo, alebo to samotné mesto povie, že áno, ja chcem mať v budúcnosti nejaký výnos z tohto projektu, napríklad v tom Burgase, a mesto sa rozhodne, že bude jeden z tých investorov, ktorý investuje do toho adresného projektu
A veľkosťou tej investície bude dostávať adekvátne percento z výnosu. No a tá vláda, samozrejme, že keď sa ten projekt urobí, postaví, zrealizuje, certifikuje, začne generovať zisk, no tak vláde sa odvedú príslušné dane z výnosu a to je všetko. Čiže môžu na tom vyhrať všetci. A zase, pokiaľ hovoríme o Ázii, nemyslím si, že tam sa nájde nejaká vláda, ktorá by bola schopná, nie že ochotná, oni by ochotní boli, len nie sú schopní vyfinancovať, neviem, niekoľko miliardový projekt, alebo vyfinancovať celú dopravnú sieť pre tú, ktorú krajinu. Z tých HDP, ktoré tie krajiny robia, vôbec nie. Práve, ale nie len tam, aj pre európske krajiny, európske štáty vidíme práve tú výhodu, že my dokážeme vybudovať dopravný systém efektívny, environmentálny, bezpečný, kvalitný a neviem ešte aký, bez toho, aby tam musela byť štátna investícia, bez toho, aby štát si musel požičať peniaze od, ja neviem, Európskej centrálnej banky alebo Medzinárodného menového fondu. No ale samozrejme tá vláda si je vedomá potom aj toho, že tie zisky z tej dopravy pôjdu tým ľuďom, ktorí do ňoho vložili svoj kapitál, ktorý investovali. Čiže asi takto. Tieto otázky určite budú odpovedané aj počas konferencie, počas toho stretnutia, VIP stretnutia Černou spoločnosti budúci týždeň v Brne. Čiže pokiaľ máte naozaj nejaké špeciálne otázky pripravené, alebo sa chcete priamo spýtať pána Sibiriakova, stačí prísť, zadať otázku. Môžem zadať aj inú adresu pre doručenie certifikátu ERSSA, ako som zadal k registrácii. Áno, môžete. Tam pri tej činnosti, že chcete zaplatiť ten certifikát, tých $10, tak vám tam vyjde formulár a tam si vyplňte adresu. Pri už odposielaní. Chcete, aby vám to poslali? Áno, môžem pri objednaní certifikátu to tam zašlu ani správne. Luboš Tamajka. Budú nejaké školenia alebo prezentácie ohľadom krypto aj v sieťach, lebo veľa ľudí nemá ani šajn o kryptomene. Určite budú, ja som to už hovoril, ale budú to konkrétne školenia. Ja si to školenie predstavujem tak, že klient, partner Skyway Capitalu sa prihlási na svoju stranu osobnú. Tam bude možnosť prekliknúť sa na tú platformu a odtiaľ ten človek bude vedieť proste riadiť tú svoju činnosť, bude vedieť ísť na burzu, robiť investíciu, nakúpiť tokeny a tak ďalej. Toto ja považujem za kľúčové, aby takéto školenie, takýto tréning prešiel, aby každý vedel, čo má konkrétne robiť, keď chce urobiť investíciu do adresného projektu. Tie všeobecné frázy o blockchaine a krypte, to si každý môže prečítať na internete. Osobne si myslím, že 98% ľudí, ktorí investovali do Bitcoinu, nevedia, ako ten Bitcoin funguje. Ako funguje blockchain. To nie je dôležité. Dôležité je to, že chceli zainvestovať a vedeli ako. Tu taktiež bude dôležité vedieť, čo si mám otvoriť, kde sa mám prekliknúť, ako to mám urobiť. A to je všetko. A z toho školenia samozrejme budú áno, môžem pri objednaní ešte už, aby to bylo no, veru. Neviem, či ešte je tu nejaká taká otázka, dosť ťažko sa mi toto
Link v rozvrhu webinárov na dnešný deň je zlý. No. Neviem. Link na dnešné webináre, na štvrtkajšie webináre. No, záznam. Neviem, či sa nám podarí záznam urobiť z konferencie. Možno niečo skúsime. Dobre, nesľubujem, ale skúsime to zariadiť. Link na dnešné webináre mal byť ten istý, ako bol na tie nedeľnejšie webináre. Neviem, či ešte má s tým niekto problém sa prihlásiť. No dobre, priatelia, pokiaľ nie je viac otázok, ja som nahrával tento webinár, čiže už zajtra sa to budete môcť nájsť na YouTube alebo na tom druhom našom kanále na e-mailu. Takže ďakujem vám za účasť. Prajem vám ešte príjemný zbytok dnešného večera. Pevne verím, že sa veľmi skoro uvidíme. Asi najskôr budúci štvrtok. No a teším sa na VIP stretnutie a na konferenciu spoločnosti Skyway Capital. Budúci piatok a budúcu sobotu. Teším sa na vás. Majte sa pekne.